A vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme opäť Brawl Stars. Dajte like, odber, zvonček, aby žiadne video neuniklo. A dokom napíšte, že ako by ste chceli, koho mám dať na prestíž. Dokom napíšte, že ako by ste chceli, koho mám dať na prestíž. A tak. No poďme teraz. Ideme dávať Colta na prestíž. Dneska to musíme dať. A možno, že na budúce video. Toto video vyjde v nedeľu. Dneska zastrieľam ďalšie video. A prosím, že to dáme. Moc nepridáva. Kurimindu. Čo? Firmdog? Nevadí. No tak uvidíme sa v hre. Takže namiesto dua si ideme zahrať knockouty. A dúfam, že to vyhráme, tak uvidíme sa za pár minút. No asi bude sekúnd. Takže prvá hra je vyhratá a ideme na druhú. Dávajte. Čo? Dead. Ľudia, ideme na ďalšiu hru. Musím to vyhrať aspoň. Dajte tu prestíž. Ale dáme nejako. Ideme na to. Reálne ten Edgarov skin vyzerá ako Lily. Pane Bože. Čo je? Na to nikto není. Do prčíc. Toto je veľmi zlé. Edgar ešte k tomu ma to prišiel navštíviť. To je zbabelec. Yes! To prehráme. Ale čo mám robiť? Nie! Kúštek chýbal. No, uvidíme. To nejaký šup. Ale chaloši, na čo to ste hráte so mnou? Keď ani poriadne hrať neviete. Ja zase aj toto potiaham celé. To je najlepšia hra roka. Šup. Tak ale ak ja nedostanem kudos, tak ja neviem čo mám robiť. Lebo oni pôjdu k tyči a hráči sú nič, nie to rozprávať radšej. Mám tento kanál rád. Šup. No, takto to musíme hrať. Nakoniec túto hru sme vyhrali. Nechápem, ale prosím, že dostanem kudo aspoň jeden. Nevadí. Ideme na prestíž 1 na Colta. Iba taký kúsok mi chýba, takých 3-4 hry. Neprehrám. Neviem, je to Siriusa nevidím hrať. Najhoršia postava. Buď movement speed, alebo toto, tak mi to napíšte do komentáru jednotka alebo dvojka. Jednotka a toto je dvojka. No, čo tu máme? Mythic Wardrop. Na čo je mythická skriňa 2. Napíšte do kože, kto je lepší než ja. Lebo podľa mňa kože je lepší než v tomto. Ako vidíte. Ja by som si rád zmenil meno. Ale uvidíme sa vrát. Aj. Toto nevyzerá dobre. Tak Piperka ma zabila. Aj. No prčic. Nič. Toto nemáme radi. Toto opravdu nemáme radi. Skujku, díku.
Ne. Ne. Šup. To je v prdelke. Co chcel povedať. Je Piper. Aha, zabil. Oty za Gorom budú otravní. To je vidno. Šup. Alebo ja budem... Bro... Zase som v keli a furt. Niečo sa mi stane. Nechápem. No, vy ste... Moji fanúšici, čo by to hrali, tak ma poťahajú. Zase mi ukradli Starnovu. Bro, čo mi zomrel? No. Ne. Nemusíš to po mne hádzať, však. Toto je prehra, to vidím už. Moji teammates sú hrozní. No, aspoň underdog. To mi moc nezachráni, -1. A je to -1. Come on. Zahráme si buď 5v5, alebo knockouty. To je isté. A asi nemáme ale to je 3v3. Vyzerá to hrozne. Môj gameplay. Ľudia, takže máme už prvú hru, čo máme odohrať, teda plus 3 win streak a underdog plus 5. Náhodou pravdy, či boli ťažké superi. No, boli. 31k, 31k, 29k. On je úplne horší než ja. Tento, ideme na neho. 31k, 25k. Toto je frajer. On ide Edgar na Prestige 2 a ja iba 190 trofejok na ňom. Nie 250. Come on. To musíme do tú Prestige. Aspoň 6 Prestige, čo môžem mať. Ale na môjho kamaráta nemám. Bro. Bro má 27 Prestige. A Edgara má iba 0 trofejok, sa niečo doviem. Kde som ja? Mňa nemá na prestíži. Are you serious right now? Kde je? On nemá Damiana? A Siriusa má? No nemá Siriusa. Teda Damiana nevadí, tak sa uvidíme v hre. Takže ten Buzz, čo hrám s ním, tak to je riadny frajer. Ak toto dá, tak mu tam kudo. Rozprávam to stále, keď vyhráme, tak to aj tak nespravím. A co jako? Pekná. Buzz. Jak sa volal? Ja som musel dať Kundus, ale Underdog, posledná hra. A máme to. Takže, prosím, ľudia, verte mi a dáme prestíž na Colta. Uvidíme sa. Tak toto je dobré celkom. Čau. No. Takže chlapci a kamaráti. Posledná hra. Máme kill. Ide sa na to. Chalani a dievčatá, máme prestíž na Colta. Toto je 4. hra. Ďakujem a dievčatá, máme prestíž na Colta. Toto je 4. hra. Ďakujem za tieto views.
A máme už 6. prestíž. A toto mi trvalo asi tak 5. part, alebo 4. part, aby sme to dali. A ďakujem, dajte like, odber, zvonček, aby vám žiadne video neuniklo. A na ďalšie video budeme dávať Lily na prestíž. Tak zatiaľ čaute.